Vážené dámy, vážení páni, vítajte pri ďalšej časti magazínu Majstri vín. Je to moja obľúbená časť, pretože ideme degustovať. Dali sme víno bratov Frtusovcov ochutnať aj mladým ľuďom a som zvedavý, čo na ňo povedia. Mám tu bratov Frtusovcov, Rada a Stana, majiteľov vinárstva Frtus Winery, ktorých vína dneska budeme degustovať. A taktiež mladého, úspešného herca, principála divadla DPM Šimona Ferstla. O dnešný večer sa o nás bude starať profesionálny someliér, pán Tomáš Šajgal. Tomáš, akým vínkom začneme? Ďakujem. Nech sa páči páni, na začiatok odroda, z ktorého sa môže tento rajón chváliť v celom svete. Je to Pesecká Leánka. Ako môžeme prechutnať Peseckú Leánku? Je to krásne, svieže vínko s jemnými kyselinkami. Úplne ideálne do tohto letného obdobia. Je to suché víno, tie kyselinky sú krásne zapracované. To z neho robí stále také krásne, svieže víno. Myslím si, že úplne ideálne na také grilovanie a celovečerné pitie. Rado, o tejto Peseckej Leánke je známe, že je aj v Národnom salóne vín. Pochvál sa nám. Áno, presne tak. Veľmi nás teší, že sa toto víno dostalo do Národného salónu vín práve preto, lebo je to ikona nášho regiónu a verím, že aj toto pomôže nášmu regiónu sa ďalej prezentovať s Peseckou Leánkou. Čiže v kvázi patrí medzi 100 najlepších vín na Slovensku. Presne tak. Super. V tejto lánke cítiť podľa mňa pekné broskyňu, takú viničnú, divú broskyňu, ktorá sa prelína aj do chutí a svieža kyselinka na konci udržuje toto víno svieže, nádherné. Taká pekná ovocná Pesecká Leánka. A možno ešte kombinácia, keď sa bavíme vlastne, čo v tom cítime a tak ďalej. Kombinácia možno jedla a vína. V tom by som ideálne videl nejaký pekný jarný šalát možno s ovocím plus nejaký krásne ogrilovaný syr. Myslím si úplne ideálna kombinácia. Tá sviežosť iskra bola super. Šimon? No, ja musím povedať, že naozaj, ako bol spomenuté, toto víno sa po mňa evidentne hodí k takým večerom pri grillovaní a k takému voľnému pitiu. Naozaj veľmi svieže. Toto vínko je celkom zaujímavé. Nie som úplne na biele víno, ale má príjemnú ovocnú chuť a je veľmi, veľmi číre. Myslím, že si ho všetci, čo majú radi biele víno, užijú. Tomáš, môžeme ísť na ďalšie vínko? Takže páni, s dovolením, ďalšou odrodou bude svetom milované Chardonnay. Ja sa veľmi teším na to, ako sa páni ujali výzvy spracovať túto odrodu. Tak degustujeme Chardonnay, suché víno. Tu môžeme tiež cítiť vyváženosť, takú harmonickú chuť medzi kyselinami a zvyškovým cukrom, nakoľko to má 6 gramov kyselín a zároveň aj 6 gramov zvyškového cukru. Čiže v tej dochuti tu budete cítiť takú harmóniu. Toto hrozno prišlo napadnuté ušľachtilou presňou, približne o 30%, kde sme zvolili stratégiu, že sme to pomleli do maceračnej nádrži, zachladili, 48 hodín sme to nechali vyluhovať, kde sa zvýšil cukornatosť približne o 2,5 maligy, kde sa si hrozninou uvoľnil ten extrakt, aroma, čo keď si aj ovoniame to vínko, ako bolo spomenuté, je plné medový plast tam cítiť a určite sa tam časom jemne cítiť na konci chlebovinku. Také, čiže vlastne bola tam až taká tá ušľachtilá pleseň ako pri tokajských vínach Botrytis Cinera Person? Presne tak. Super, super. Šimon? No, myslím si, že to víno má už svoj silný príbeh za sebou
a tým pádom by sa hodila podľa mňa k dobrej knihe a k nejakému silnému deju, lebo už si niečo odžilo a malo by si odžívať ďalej spolu s čitateľom možno nejakej dobrej knihy. Toto víno mi príde také ideálne, také fresh a doporučil by som ho na dlhé pitie pri grillovaní. Páni, nech sa páči, teda prejdeme na ružové Cabernet Sauvignon. V tomto prípade 8 gramov kyseliny, 18 cukor. Podľa môjho názoru asi odroda, ktorá je asi najlepšie predurčená u nás na ružové vína. Aj hlavne z toho dôvodu, že má veľa kyselín, čiže dá sa z neho spraviť polosuché, krásne šťavnaté víno, čo osobne si myslím, že toto práve také je. Ten Cabernet, keď nemá vysokú cukornatosť, tak ešte stále je to hrozno stále také svieže, má, hovorím, krásne kyseliny. No a pri tej kombinácii, ako hovorí aj Tomáš, toto víno ešte si myslím, že napriek tomu, že tie ružové vína by sa mali akože vypiť skôr, som presvedčený, že o rok bude ešte stále vo veľmi dobrej kondícii. My Cabernet zatiaľ spracovávame len na ružové víno, ako spomínal aj brat. To hrozienko nám chodí stále, okolo 10 gramov kyselín, takže tam zámer vždy je nejaký ten polosuchý Cabernet, to spraviť to rozsečko, aby to nebolo nejak tie kyseliny veľmi vysoké. Čo si myslím, že aj v tomto víne sa to podarilo. A ako aj teraz chutnáme, tak stále naberá na intenzite, na arome a máme s ním skúsenosť, že neodchádza to rozsečko. Fakt, že vždy pekne držia tie kyselinky. Čomu by si odporúčil toto vínko? Ja si myslím, že toto víno je už na základe chuti aj vôni je veľmi romantické, podľa mňa. Toto víno je Také ženské pitie. Áno, mám pocit, že pokiaľ by som vo vzťahu spravil nejaký problém a že by som si trošku nejak poškodil nejakým, tak si myslím, že toto víno by bolo to, čo by to napravilo. Čiže s týmto sa to dá vyžehliť. Presne do tejto voľby a mám pocit, že by som zaženal každý problém s týmto vínom. A myslím si, že toto víno by sme v kľude mohli servírovať aj s ovocím, skôr také lesné ovocie. Rúžové víno až tak často nepijem, ale keď sa skombinovalo s vôňou jahodovej sviečky, tak tomu dodalo úplne nový rozmer. Je také ovocné a sladké. Nech sa páči, páni, každým milovaná malá fľaška prichádza na scénu. Je to víno z Rybníka, teda z tej obce. Takže Mília, je to naše prvé sladké víno, ktoré sme spracovávali od histórii vzniku Firtus Winery. Veľký rešpekt sme mali. A má to 90 gramov cukru, 8 gramov kyselín. Ja si myslím, že po ochutnaní, ak si dobre pamätám, tak tie kyselinky tam stále pekne cítiť, napriek tomu, že to má vysoký cukor. Kríženec Tramínu červeného a Miller Thurgau. To slovenský novošľachtenec, jak si spomínal. Toto hrozienko dosiahlo cukornatosť 28,5 na koreni, čo je z jedných z podmienok na slamové víno. Je 28 cukornatosť, ale len toto hrozno to dosiahlo už na koreni. Tak keď to prišlo v teplom ročníku 2015, čo nebol problém, a hlavne táto odroda ste nemal problém na zbieranie cukrov. Keď to prišlo do pivnici, tak to bolo zámer hneď od začiatku, že to spravíme sladké víno. Dôraz sme brali pri zastavovaní alkoholovej fermentácie skôr, aby tam nebol vysoký alkohol, ani nie ten zbytkový cukor. Chceli sme tam to zastaviť okolo 10% alkoholu, čo sa nám aj podarilo. Ostalo tam tých 90 gramov zbytkového cukru, príjemná kyselinka, plné víno, sladučké. No určite to môže byť múza pre nejakého umelca. Je to tiež taký love song trošku toto víno. Myslím si, že je tiež svojím spôsobom zamilované vďaka svojej sladkosti a k tomu, že je také naozaj
naozaj iné. Ja som ho osobne nepoznal teraz vôbec, nepoznám tú odrodu. Je to také veľmi lahodné a sladúčké vínko, ale ja by som ho pila len tak decentne, tak ma z neho asi bolela hlava. Myslím si, že by sme mohli pokračovať na ďalšie vínko, ale ešte predtým uzatvorili sme kapitolu bielých a ružových vín. Takže teraz nás budú čakať posledné 2 červené vínka, ktoré ste si páni pre nás pripravili, pretože je dôležité podotknúť, že vlastne táto kolekcia, ktorú ste pre nás pripravili, je zatiaľ veľmi zaujímavá. Tešíme sa na ďalšie 2 odrody. Páni, ak dovolíte, vymením poháre na červené víno. No ak sa môžem spýtať, kvôli čomu sa tie poháre vlastne menia? Kvôli aromatike, aby sa víno otvorilo, aby ste vedeli lepšie zdegustovať a samozrejme aj kvôli tomu, aby aj chuťový v ňom bol trošku lepší, pretože tie poháre sú inak tvarované. Páni, nech sa páči naše dnešné prvé červené víno. Ja som veľmi zvedavý, Frankovku nie každý pozná, niekto až veľmi dobre, takže je to tak trošku výzva. Ak sa hovorí víno je emócia, toto víno prišlo z obce Drženice. A je to ročník 2013, ktorý bol na červené vína veľmi dobrý, mali vysokú cukornatosť. Toto hrozno malo cukornatosť 24,5 pri zbere, čo z môjho osobného hľadiska pri týchto cukornatostiach začína červené víno. Tá surovina prišla na Frankovku, modrú nádherná, pekná, vo vysokom cukre, kde alkoholová fermentácia prebiehala bez problémov na otvorenej kadi, tradičným spôsobom. Po dokvasení ako fermentácie sa vínko stiahlo do francúzskych čistonových barikových sudov, kde pobudlo po dobu 18 mesiacov. Po 18 mesiacoch sme vybrali víno, dali do nerezových tankov, kde sa zharmonizovalo, scelilo a následne išlo do fľaš. Viem si predstaviť dlhý zimný večer, viem si predstaviť škaredé počasie, viem si predstaviť 1000-stranovú knihu a ruskú drámu, určite, alebo 4-hodinové predstavenie. A má také naozaj ťažké témy, zabarikadovaný doma a len pri nejakej dobrej knihe alebo pri nejakom naozaj silnom zážitku. Toto víno malo veľmi výraznú chuť po barikovaných súdoch a subjektívne pripomínalo španielský Valdepeñas. Tým, že je také výrazné, samozrejme ťažšie, ale opäť sú v tom ovocné tóny, tam už by som volil v kľude aj nejakú divinu, čiže nebal by som sa o grillovanú sviečkovicu z diviaka plus nejaké zemiačky, ktoré boli tiež ogrilované, jemnú omáčku prírodnú a Frankovku modrú Barikov od vás 2013 a myslím si, že mohol by som v kľude aj čítať tú knihu a mohol by som byť niekde doma v teplákach a užívať si tento okamih. Tak páni, dostávame sa k ďalšej vzorke. Dunaj, veľmi charakteristický, tak ako tá odroda má podľa mňa chutiť. Takže Dunaj, bobulový výber, 26 cukornatosť, bolo absolútne prezreté. Nádherná surovina zo Šťavnických vrchov, z vulkanického podložia, kde sme zvolili typ súdu taktiež zo Šťavnického pohoria, zo Šťavnickej súdiarni, 24 mesiacov v súde, višne, čokoláda, na konci pražená káva. Podľa mňa veľmi elegantné víno. No mám 2 verzie, čo môže znamenať toto víno. Jedna vec je tá farba, tá naozaj krv, naozaj tmavá, že to je taká detektívka toho celého. Alebo druhá verzia, neviem, či si pamätáte, film Matrix. No. A pamätáte si dámu v červenom? Tak to je ono. Tak ja už len dodám na záver jedlom k tomuto krásny steak z hovädzej sviečkovice. Viem si k tomu predstaviť jemnú omáčku a gratinované zemiaky. Dunaj. Originálne víno pre originálnych ľudí. Tento mok vzbudzuje pokoru a rešpekt, lebo práve tak bolo robené. Mladého nasmeruje a skúseného pochopí.
Tak toto si myslím. Tak, toto je z našej degustácie všetko. Túto krásnu kolekciu si môžete objednať na našej stránke winexpert.sk. Ak sa vám to páčilo, zdieľajte, lajkujte a uvidíme sa na budúce. Na zdravie.